Dobrý deň, pozdravujeme z Európskeho parlamentu, kde sa pred malým okamihom odohral doslova historický okamih. Hnutie Republika spolu s nemeckou AfD a ďalšími stranami z 8 európskych štátov zakladá frakciu Európa suverénnych národov. Je to obrovský historický úspech, pretože takáto frakcia v Európarlamente už dlhodobo chýbala a dnes sme schválili stanovy tejto frakcie a oficiálne založenie. Založenie tejto frakcie je jasným dôkazom toho, že Hnutie Republika patrí do prvej ligy vlasteneckých strán v celej Európe. Do novej frakcie vstupujem zatiaľ ja ako predseda hnutia. Milan Mazurek a ďalší noví europoslanci z ďalších krajín sa pridajú potom neskôr, keď sa lepšie spoznajú, pretože budovanie a vytvorenie frakcie je dosť administratívne náročný proces a hlavne pracovali sme v značnej časovej tiesni. Je mi cťou vám z tohto miesta oznámiť, že predseda Hnutia Republika Milan Uhrík bol dnes na zhromaždení zvolený za viceprezidenta, to znamená podpredsedu celej tejto frakcie. A to je veľká odpoveď pre všetkých tých, ktorí kritizovali Hnutie Republika a viedli detinskú antikampaň pred európskymi voľbami o tom, že Hnutie Republika je izolované alebo že si s Milanom Uhríkom nikto nesadne ani na kávu. Obrovská vďaka patrí všetkým tým, ktorí na túto detinskú antikampaň nenaleteli a volili v európskych voľbách Hnutie Republika. Váš hlas mal zmysel a spolu s ďalšími vlastencami ideme bojovať za naše spoločné ciele. Založením našej frakcie počet vlasteneckých europoslancov v Europarlamente výrazne stúpol. Kým v minulosti mala frakcia ID len 62 vlasteneckých poslancov, dnes bude mať Európa suverénnych národov spolu s patriotmi Viktora Orbána viac ako 110 europoslancov. To znamená takmer dvojnásobný nárast oproti minulému volebnému obdobiu. Čiže áno, voliť Hnutie Republika malo zmysel, áno, voliť vlastencov má zmysel, pretože jedine vlastenci sa postavia v Europarlamente a na európskej úrovni za slovenské záujmy. Nespravia to ani progresívci, ani liberáli, ani kadejakí dvojtvárni politici, jedine vlastenci a naša vlastenecká frakcia. Držte s nami naďalej, prajeme celému Slovensku príjemné leto.